Privítať nový rok je vraj najlepšie vlastnou pálenkou. Aspoň to tvrdia ľudia, ktorí už pravidelne chodia do pálenice posledný deň roku. Pre desiatky záujemcov o tento dátum je pálenie na Silvestra podstou. Súdy s kvasom sú pripravené, pod kotlom sa kúri, môže sa začať s pálením. Pálenica je aj na Silvestra plná a často je miestom oslav a rozlúčky so starým rokom. Taká je už tradícia páleníkov. Tu chodili akurát na večerať sa, aj na Štedrý deň, aj na to. Vždycky to tak bývalo, že aj teraz to musíme dodržať, potom sa tu čo si poupratuje, vypije, tak to je. No. Ja tu páliva mám prakticky od 15 rokov. A pálievam tu všetko, hrušky, jablká, slivky, borovičky. Pálenie na dreve má aj ďalšiu výhodu. Kým sa ovocie premení na tzv. Ohnivú vodu, pálenici si upečú zemiaky v pahrebe pod kotlom. Na litre pálenky sa však podľa miestnych oplatí čakať. Kto si dovezie kvalitný materiál, aj s kvalitným produktom zasa odchádza. Keďže ide o obecnú pálenicu, aj tieto litre pálenky podporia miestnu kasu. Gabriela Tiuchová, TA3.